Čaute ľudia, pozriem nového videa a toto je druhý diel z Vanilla SMP a dneska sa vydáme do tejto masívnej kejvky a uvidíme, čo tam je. Takže môžeme ísť na to. Ja tam pomaličky zídem, tu je láva, ale nemám nejaké baby vody, takže si ho asi vykraftím. Vodu vidím rovno tam, takže urobíme si to ručky. Tak, dám si do druhej ruky. Mali by ste aspoň niečo vidieť, aj keď je to strašne málo, ale tak aspoň niečo. Dobre, tu sú irony a tá voda ide stade to. Však tu zombíkov všade. Dobre, máme prvé naťažené irony. 6 ironov, nice. Máme ďalšie irony. Ideme hlbšie, pretože tam možno budú diamanty a to je rovno skeletoš, takže ja si dám si takto jedna noha. Jedna skeleton. And his name is John Cena. Hello guys. Today we have a list of top 5 scariest jumpscares. Número 5. And his name is John Cena! Tak. Počkám, sa sem nedostane. Dobre. Skap. Dobre, nice. Strix už má full iron set, keďže on našiel trezor zakopaný, kde bol 24 ironov, čiže na full set, čo je celkom rare podľa mňa, trošky. Počkaj, tak. Tak, 16, dám to tam celé. Dobre, koľko sol mám? Presne tak. Dobre, teraz toto vyhodím. Dobre, dám si to. Tak, budem to tu pokladať, aby ste aj vy videli, lebo ja nenávidím, keď proste nejaký youtuber ide do kejvky a proste nedá si tam proste svetlo, hej. Proste tam je iba proste bez toho svetla a ja tam potom nič nevidím na tom videu. Oh shit. Oh shit. Here we go again. Dobre, zomlož, skap. Tam sú goldy a tie irony, tu je redstone. Asi zoberiem ten redstone. Kam tu je creeper celý čas? Som si aj nevšimol, ty vole. Počkaj, nedočahnem na neho. Ale sa bojím, že... tak nie, on sa... nie toto. Nie, nechoď preč. Hit! Kokos, spadol luk. Kámo, dobre, teraz je otázka, čo zase mám vyhodiť, že? Vyhodím asi toto, lebo aj tak to nikdy nepoužijem, aj keď som... tak počká, to je úplne rozbitý luk. Kámo, tak to nechcem. Zoberiem radšej tie legginy, Curse of Vanishing. A Curse of Binding, to si niekde vystavím, ty vole, na poličku. Dobre, to je zombož. Hej! Dobre, dead. Kámo, ja som zabil lopatou? Či to sa mi zdalo? Neviem. 2000 years later. Kokos. MVP. Tak určite. Tu je voda. Počkaj, vedie to niekam. Kokos. Tu je láva. A tu je obsidian, ale koľko veľa, ty vole. Tak tomu ver, to urobím, oni. Ježiš, nie. Dobre, to som nechcel. Preč. Lebo chcel som to skopať, ale ja som vlastne zistil, že ja to nemôžem, lebo potrebujem diakrompa. Kámo, teraz o tom hovorím, že potrebujem diakrompať a ono sú tu diamanty. Nice! Dobre, ale potrebujem teraz potrebujem, jak sa volá, ironový
že vytiahnem, keď sa mi podarí, tak vytiahnem styky, ale neviem jak. 20 minutes later. Máme jeden zatiaľ, to nie je zlý začiatok. Oh my god! Wow! Kamo, počkaj tam, čo je, čo tam je? Oh, dia! Let's go! A dve? Počkaj, to budem mať na krompáč. Finally! Diamantový. Prosím, nech ich tu je viac. Kam, nie. To boli presne iba dva, ty vole. Okay. Oh, kamo, tak toto som skoro prehliadol, ty vole, nad lávou, ty vole, diamant. Dobre. Kamo, toto je dobrá kejvka, toto je velice dobrá kejvka. A tu zomrel ten skloný Glow Squid. To zoberiem. No. Oh, diamant. A nie jeden, ty vole. O viac oveľa. Ty kokos, koľko ich tu je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kámo, tu je 8 dia? Počkaj, tak to ne je. Kámo, ja mám jaký lak teraz. Počkaj, tam. Tam je torčka, či? A nie, to sú lišajníky. Kámo, ja nenávidím tie Kámo, teraz som chcel povedať, že nenávidím lišajníky, lebo to vyzerá jak diamant a hen tam je predtým je diamant, ty vole. Ty kokos, to je aký lak. Takže ideme pred tie dia. Zoberieme aj toto rovno. Kámo, tak to je... Akože ja hovorím, že toto video nie je scripted. Ani clickbait, ani nič podobné. What? Ja sa otočím a všade, kde sa otočím, je diamant. Oni navýšili akože spawnovanie diamantov, alebo čo? V živote som nenašiel tak veľa diamantov pokope. Proste úplne veľa ich tu je. Kokos. To koľko ich tu je. Však ja dojdem more s full výbavou v 3. dieli. No inak ľudia, snažím sa robiť daily content. Takže každý deň by malo výjsť jedno video. Teda aspoň sa o to snažím robiť. Lebo chcem dohnať všetko, čo vlastne predtým som nedohnal. Lebo som 2 mesiace nenočil. Alebo skôr 3. Kámo, dobre, to sa mi ľúbi. Nie. Choď preč, skeleton. Not now. Bum. Šakalaka. Vykopem si to. Nice, nie je tu viac? Asi nie. Dobre, a koľko mám? 22 dia, kámo. Tak to nie je síce na full set, asi. Možno, no neviem, že či to je, ale podľa mňa nie. Dodám sem jednu torčku. Tam je skeleton. Počkaj, kde je? Kde je? Ja ho nevidím, on niekde zapadol asi. Aha, a skade? Aha, tu je, on je za mnou. A on ide po ňom. Dobre, 1v1. Poď, ja fandím zombíkovi. Poď, zombík! Yes, dobre, ja teraz sa budem musieť zabiť. Kamo, ani náhodou. Dobre, tak to urobil za mňa creeper. Nevadí. Aj to je dobré. Dobre, ja idem asi odtiaľto preč, lebo toto je moc veľký priestor na spawnovanie mobov. No, dobre. Idem preč. To sa mi to nelúbi. Ešte nemám ani torčky. A teda teraz pôjdeme sa ešte pozrieť. Počkaj, kde to bolo? Nie, tady to, ale ešte tu bola jedna cesta, kde sme neboli. Počkaj, tuto to pokračuje. A tam vidím nejaké svetlo. To je láva. Možno tu bude nejaký diamant. Jeden možno. A mám na ne šťastie celkom, takže... Akože tam sú torčky, takže tam som bol. Hen tam nevidím nič. A tuto tam niečo svieti, takže... Podľa mňa... Aha, to je láva. Ani tu diamant. Ani pod lávou. Počkaj, ale kebyže mám piesok, tak by som si urobil skla, ja by som urobil ten...
ten lifehack z roku 2022 tučím. Nie! Kamo. Ja som taký idiot. Ja som slepý. Kamo, ale dobre, ešte, že som nezomrel, bráško. By som nechcel zomrieť. S 22 diamantami. No ani náhodou, kámo. Ešte, že som mal pri sebe tú vodu. Ty vole. Kámo, ja som strašne slepý. No a jak som hovoril, že ja som chcel urobiť ten oný lifehack z roku 2022, čo proste tam skúšali proste pod hlavu dať sklo a vlastne pod tým sklom boli diamanty. Akože väčšina vlastne tých videí bolo iba bait, ale vyzeralo to akože dôveryhodne, hej, takže možno niekedy to vyskúšam a toto si zoberiem rovno. Takže ja asi toto video zakončím. Takže ja sa s vami lúčim a čus!